Selim? Mohla by som si ešte pozrieť analýzu rizika? Samozrejme, že mohla. Najväčšie riziko je, keď sa niekto prechádza po stavbe v topánkach na opätku. Je tak, Melissa? Som ti na smiech? Choď do pekla. Pán Selim, volá mi babička. Ak nezdvihne, bude sa o mňa báť. Mohla by som to zdvihnúť? Iste, pokojne jej zdvihni. Počúvam ťa, babička. Moja, bola som na teba zvedavá. Ako ide prvý deň v práci? Super, babička, mám šťastie. Toto je miesto, na ktorom som vždy túžila pracovať. To tá firma má šťastie, že tam robí taká šikovná perla, ako si ty, Zlatko. Čo ti uvarím na večeru? Na čo máš chuť? Nič nevar, babička. Dnes ťa pozývam na večeru ja. Len teraz si začala zarábať a už chceš míňať? Predstav si, dajú mi preddavok. To netreba, moja. Nemíňaj peniaze, šetri. Ja ti doma niečo dobré uvarím. Ak ich neminiem s tebou, tak potom s kým, babička? Pošlem ti adresu, prídeš sem, aspoň uvidíš firmu, kde robím, a potom pôjdeme na večeru. Dobre. Maj sa. Na toto. Opätky sú zničené. Celé topánky sú doškriabané. Kto ti kázal obuť si topánky na opätkoch? Pozri sa na Janet. Obula si tenisky a všade sa dostane ľahko. Prečo si sa obliekla takto? Ako som mala vedieť, že pôjdeme hneď v prvý deň na stavbu? Myslela som si, že ostaneme vo firme. Ty si chcela silou mocou pracovať. Na prach a špinu si musíš zvyknúť, lebo toto bude tvojou dennou rutinou. Teda, ak chceš vykonávať túto profesiu. Off. Čo off, čo off? Má pravdu, takže nám tu neofkaj. Dúfam, že som nič nezmeškala. Nič som nezmeškala. Nie, nezmeškala. Práve sme sa bavili o topánkach slečny Melissy. Dobre, nechajte už moju netier na pokoji. Toto je návrh tejto stavby? Nie, to je iný projekt. Len na ňom pracujeme. Ten dom je riadne vysoký. Bude to najkrajšia budova v Európe, ak ju dokončíme. Ale je nemožné, aby bola takáto vysoká. Ak sa nám podarí znížiť vplyv vetra, problém sa tým vyrieši. Máte nejaké nápady? Myslím, že ak postavíme rovnakú kostru, aká je vo vnútri budovy, aj vonku vplyv vetra znížime. To už napadlo aj nám, ale také ľahké to nie je. Teraz ste ukončili školu. Poučky, ktoré vás tam naučili, neprinášajú v reálnom živote riešenia. Potrebujeme praktický rozum. Preto vás prosím, začnite používať vlastný rozum. Zajtra budeme mať ohľadom tohto projektu poradu. Ak budete mať nejaké nápady, čakáme vás. Vaša domáca úloha, dobre? Prajem ti pekný deň. My už pôjdeme. Aj vám. Za pokus to predsa stojí.